koláčov, takže. No, ale... Musíte skúšať, môžete z každého... Musíte. Musíte skúšať. Že deti, povedzte, že musíte. Vidličku. Máme vidličku? Vidličku. Nemáme vidličku. Nepotrebujeme vidličku. Nepotrebujeme. Máte prsty. Justin je porodný. Nie, nie. Počkaj. Počkaj, vidíš, počkaj. Ale zubáreš. Zaujme píkro. A nezabíja medzi tým, ktorý bude najlepší. Detka, mikrofon do vás. Pane riaditeľka, ja vás musím veľmi sklamať. Všetky sú na jedničku. Všetky. Všetky sú výborné. Neviem vybrať, ktorý je najlepší. A teraz poďte na schody, lebo niečo máme pre vás. Poprosím rodičov, mali sme byť voľne.